Odloženie tovaru pri Mukačeve, prechod cez Ubľu Malý Berezný a odovzdávka pri prechode Jarovce-Kice. Mali sme začať skôr s tým. A teraz by z nás boli králi. Potrebujem voľnú cestu na E50-ke. Tovar? A skôže mi nehádame. A ty nedejný. Kto to bol? To bol test. 4 roky, tohto 4 roky. Žiadnych pomôcok. Nikomu neverím viac než tebe. Tak otvor oči. Všetko som posunul. Na to všetko, čo nás volí, zvoň, zvoň, zvoň nad krajinou.